Takže máme tu prvé zarybnenie na našich nových jazerách, ktoré chystáme pre vás od roku 2025, čiže vlastne od tohto roku. Práve sem putujú prví obyvatelia, takže máte sa na čo tešiť. Fakt, že nádherné ryby. Určite si tu každý príde na svoje a makáme preto, aby ste sa u nás cítili príjemne a tešíme sa na vás. Takže môže ísť táto krásna rybka do svojho nového domova. Ahojte Arizonáci, ako môžete vidieť, práve prebehlo prvé zarybnenie nového štrkoviska Arizona Dlhé Kusy, ktoré pre vás chystáme od roku 2025 otvoriť. Tešíme sa na vás a dúfam, že sa budete u nás cítiť príjemne. Čaute. Takže ako vám povedal Vladko, prebehlo dnes prvé zarybnenie a len také bližšie informácie. Dnes sa dostalo do vody skoro 90 kusov kapra a z toho fakt veľký počet nad 15 kg. Môžete vidieť aj v pozadí tie ryby, takže fakt je sa na čo tešiť a my sa tešíme hlavne na vás, bo tu tá rybačka bude fakt dojinom a môžete si tu určite že nachytať svoje osobáky a užiť si tú krásnu prírodu, ako môžete vidieť v pozadí. Okolo vody sú krásne stromy, fakt nádherná príroda, krásna čistá voda. Takže rok 2025, tešíme sa na vás.